Zoberieme si 70 cm kúsok špagátu, čierny alebo biely. Preložíme ho na nejaký háčik alebo niekomu cez prst, keď máme po ruke háčik. A teraz budeme zatáčať do ľava. Takto si preložíme na poli, zrovnáme si konce a teraz zatáčame doľava jednu stranu a druhú takisto doľava. Teraz preložíme. Teraz znova. Doľava zatočíme, preložíme. Doľava zatočíme a preložíme do protismeru. Doľava zatočíme, preložíme. Ten začiatok je troška pomalšie, treba viacej pretáčať, ale potom už keď to máme dobre začaté a pekne sa nám to ukladá, tak potom to už je vlastne na jedno zatočenie a už len preložíme. Potom to už je ľahko. Keď vám to kleže pomedzi prsty, môžete si oblíznuť prst, aby vám to išlo lepšie, aby sa vám nešmýkal špagát medzi prstami. A takto zatočíme, ja to už ukazujem zrýchlene, tak ako to robíme. A keď prídem zhruba do nejakej troška menej ako polovice, tak z jednej strany vyberiem polovicu vlastne toho špagátu, tak to preložím cez polovicu a zatiahnem. Tým pádom mám vlastne kytku hotovú. Zložím a keď splieskam, vlastne keď sa založí na koniec biča a tento kus sa mi vlastne zoderie s tým plieskaním, môžeme rozrezať tento uzlík a pokračovať ďalej, ale potom je väčšie riziko, že vlastne tá koža sa roztrhne. Potom je lepšie vlastne vymeniť celý špagát, celú kytku za novú.